Desiatá partia zápasu o majstra sveta rok 2021 bielými a aktuálny majster sveta Magnus Carlsen a čiernymi Jan Nepomniachtchi. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri tejto krátkej analýze partie. Hovorím preto krátkej, lebo partia skončila remízou. Jan Nepomniachtchi prehráva aktuálne v zápase 3-0. Dokonca celého šampionátu alebo celého zápasu o majstra sveta zostávajú 4 partie a bolo aspoň môjim očakávaním, že sa ešte pokusí čím skôr zahrať nejaké ostré varianty a možno ten zdrvujúci náskok Magnusa dobehnúť. Žiaľ, v tejto partii sa tak nestalo a po prvom ťahu E4, kedy možno aj väčšina komentátorov očakávala nejaké ostré C5 a podobne, tak sa stalo E5 a po jazdec F3 prišiel opäť táto ruská hra, jazdec F6, ktorú už raz hrali, a veľmi rýchlo vlastne takisto skončila remízou a to uvidíme aj v tejto partii. Ťažko povedať, že s akým naladením išiel do zápasu práve čierny, pretože sám teda som očakával, že bude sa snažiť spraviť niečo aktívne, nejakým spôsobom zatlačiť na toho Magnusa, pretože tých šancí už naozaj nemá veľa. Naopak nejaká pohodlná rýchla remíza v odzokách rýchla tomu Magnusovi úplne v pohode stačí, pretože vedie v zápase po 9 partiách 3-0. Takže Magnus samozrejme možno aj bol z tohto celého zahájenia potešený. No, poďme sa pozrieť teda, čo sa stalo. Bielý zobral, prišiel D6, jazdec D3. Trošku netradičný ústup jazdca, väčšinou sa teda ústupuje s jazdcom na F3, ale aj toto už som zopárkrát videl a nie je to nič také, by som povedal, že šokujúce na tej veľmajstrovskej úrovni vôbec nie. Ten jazdec vlastne potom v budúcej hre v pokračovaní mierí na F4 a niekde do centra. Jazdec na E4, dáma na E2, jazdec je teda vo väzbe, nemôže ustúpiť, prišla dáma na E7. A už teraz, keď som videl tú partiu, hovorím si, no, chlapci idú vymeniť dámy, vymenia sa figúry, toto bude nejaká rýchla emíza v koncovke. A nebol som teda ďaleko od pravdy, jazdec na F4 prišlo, jazdec na F6, teda sa sťahuje, tie dámy sú aktuálne na výmenu. Ale samozrejme každý čaká alebo otáľa s tou výmenou kvôli tomu, že ak by teraz napríklad ten Magnus vyhodil tú dámu, nič dramatické sa nedieje, len to, že vlastne tomu čiernemu v úvodzovkách zadarmo vyvinie strelca. Ale sú to akože mikroskopické výhody, až možno ktoré k ničomu zásadnému nevedú. Prišlo D4, jazdec na C6, napadol pešiaka, C3, Magnus si ho pokryl. Prišlo D5, teda aby možno získal pod kontrolu aj to pole E4. Toto je veľmi, veľmi štandardná výstavba v tejto ruskej hre. Jazdec na D2, jazdec na D8. Toto bolo trošku možno také prekvapenie zo strany čierneho, hovorím si OK. Zrejme teda možno tu má niečo šokujúce pripravené, pretože ten jazdec teda evidentne plánuje ísť na pole E6, čím by sa teda zabránilo aj výmenám dám. A zároveň tým pádom, ak by zostali dámy na šachovnici, tak by tá partia mohla byť zaujímavejšia. No ale preto, neviem, či je to úplne až tak zase potom taká veľká diskotéka, pretože ak jazdec bude na E6, tak otázka pre mňa je, že čo bude vlastne robiť s tým strelcom. Moc ho nemakám ako keby umiestniť, on by veľmi rád išiel práve po tej diagonále niekde. A takisto druhý strelec na F8 je teraz úplne uväznený. Takže to je taká dvojsečná zbraň, by som to nazval. Prišlo každopádne jazdec F3, no a Jan sa rozhodol vymeniť dámy. Inak tieto ťahy zahrali v takom veľmi, by som povedal, že rýchlom a uvoľnenom tempe. Prišlo strelec na D6, rošáda. No a po strelec D3 si hovorím veža E8. Naozaj tá partia bolo to aj tak ako keby vidieť z reči tela obidvoch hráčov, že tá partia skončí čo chvíľa emízou. A pre mňa to bolo trošku sklamanie, ale z druhej strany asi sa to dá pochopiť zo strany toho Jana, ktorý mal dve prehry za sebou v podstate aj v 8. a 9. partii, tak si povedal, že možno jednu partiu si vezme ako keby taký oddychový čas, že skúsi to dať do nejakých pokojných vôd, odemizovať to,
No a všetko vsadí, alebo ten all-in dá na tie posledné kola a tam sa pokusí o nejaký šachový zázrak. Toto jediné by mi dávalo nejaký zmysel, že proste potreboval sa ako keby skoncentrovať, začať si viacej veriť, že dobre dvakrát prehral s Magnusom po sebe, ale stále s ním vie pohodlne emizovať a teda aby dostal trošku takú vlastnú sebadôveru do tých posledných kôl, kedy možno teda nás prekvapí niečím zásadnejším. Prišlo veža na E1, veže sa vymenili, takže vidíme, že to sploštenie hry je pomerne veľmi rýchle. Jazdec na E6, Magnus neotáľal, vymenil G3, tuto teda biely plánuje vlastne prvo strelca na G2, strelca na F4, vymení ďalšiu ľahkú figuru. G6, jazdec na G2, veža na E8 a stalo sa F3, teda aby ten jazdec prípadne neskákal na tieto polia. Jazdec na H5, kráľ F2 a C6, teda i aj toho pešiaka. Vidíme inak, že tí pešiaci sú úplne ako keby symetricky usporiadaní, plus teda na tom kráľovskom krídle zatiaľ je to ako keby také nevyjasnené, ale prichádza G4, jazdec na G7, strelec na F4, prichádza spomínaná výmena práve na poli F4, teda máme o ďalší pár figur menej. G5, pomerne dôležitý moment, aby teda tomu bielemu sme nedali nejakú priestorovú prevahu. Ten biely ustupuje jazdcom, prichádza F5, opäť to vedie iba k ďalším výmenám. Král F7, veža na H1, H6, F4. No, moc sa tu nezastavujem k nejakým odbočkám, lebo úprimne tu ani veľa odbočiek nie je a naozaj to oni tak ťahali, že vyslovene to smerovali do tých všetkých výmien, však napokon, ak ste tu partiu aj videli, tak asi to bolo z toho zrejme. Bola tu jedna taká možná zápletka, ale to bola v podstate jednoťahová pasca, do ktorej samozrejme ten čierny neskočil. Veža na H6 vyhodila. No a teraz v podstate tuto jediný mohol nastať taký akože opäť šokujúci moment, ale to už asi aj Jan videl po tých predchádzajúcich dvoch prehrách. Ak by teraz neopatrne vyhodil strelca na E2, tak by prišiel strelec G6 vlastne s napadnutím aj tej veže a šach kráľa, ale teda to si všimol, preto išiel strelcom naspäť na F5, vymienia sa ďalší pár figúr, alebo teda obidva strelci zmiznú zo šachovnice, je napadnutá veža, prichádza šach, jazdec na G7. S tým kráľom asi nemal kam moc ustupovať, lebo vlastne veža by mu začala vyhadzovať pešiakov, takže bacha na to, musel tomu teda zabrániť. Išlo FX G5, toho samozrejme sa nebojíme. Bielý teraz akože má o pešiaka viacej, ale toho má iba dočasne, pretože kráľ ide na G6, napadne aj pešiaka, aj vežu, veža sa musí stiahnuť na H3, kráľ doberá toho pešiaka a vidíme, že po naozaj veľmi rýchlych ťahoch, v každom ťahu alebo v každom druhom ťahu sa vymenil nejaký pár pešiakov, pár ľahkých figur a vlastne celé to kráľovské krídlo je vyčistené, zmizlo. Zostali na šachovnici iba veže a jazdec a ostatní pešiaci na dámskom krídle sú dokonca aj v úplne ako keby rovnovážnej štruktúre. Takže toto je doslova že 0-0, ak by ste si to dali asi do počítača. Prišlo veža na G3 šach, král F6, stalo sa ešte veža F3 šach, král E7, jazdec na F4, král D6, jazdec na G6, teda smeruje na E5, akože chce si upevniť to pole, veža na E6. Jazdec E5, jazdec na E8, teda on takisto prevádza možno toho jazdca niekde na E4, veža na F7, šach, proste ten čierny sa ako keby naozaj, že o nič nepokúšal, proste išiel sem, aby proste tú vežu evidentne vymenil, ani sa ako keby nerozpakoval, prišlo k výmene veži, kráľ E3, no a v tejto chvíli si podali ruky, nakoľko je 41. ťah a podľa sofijských pravidel sú v tomto šampionáte, že do 40. ťahu sa nemôže ponúkať emiza, tak hneď v 41. ťahu jednoducho si podali ruky a partia skončila nerozhodne. Je to úplná jednoducho emizová pozícia,
a nikto sa tu nemôže ako keby o nič pokúšať. A celý ten priebeh hry, alebo tejto 10. party, bol vlastne aj v tom duchu orientovaný. No, hovorím, za mňa trošku sklamanie, čakal som možno také niečo ostrejšie, že vytiahne Jan s tými čiernymi proti E4. Nestalo sa tak, zrejme si vyberá nejaký deň alebo dva dní mentálneho oddychu a verím tomu, že v nejakej 11. partii, kde bude mať Jan biele figúry, uvidíme partiu, kde sa mu to podarí možno nalomiť. Veľmi by som prijal aspoň jednu výhru, možno v tej 11. partii by to bolo práve také kľúčové, zlomujúce v tom zmysle, že stále Magnus by mal 2 body náskok, ale tomu Janovi by to mohlo dodať obrovskú sebadôveru a nepredpokladám, že teraz vyhrá 3 partie za sebou, ale minimálne by ten zápas výrazne zdramatizoval. Nechajme sa prekvapiť, ako to dopadne. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ďakujem za vaše lajky, dislajky, komentáre a odber kanálu Bratislavskej šachovej akadémie a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.